Tak pokračujeme v obľúbenej rubrike Retro. Definitely Maybe je debutové album britskej kapely Oasis, ktoré vyvolá revolúciu v britskej hudbe. Stal sa najrýchlejším predávaným debutovým albumom v histórii Spojeného kráľovstva a okamžite vystrelil na prvé miesto UK Charts. Album výrazne ovplyvnil vznik a popularizáciu britpopového hnutia, ktoré dominovalo hudobnej scéne 90. rokov. Fotografia na obale zachytáva kapelu pri pohľade na televíznu show, čo symbolizuje ich každodenný život. Noelova schopnosť písať chytlavé a silné melódie s unikátnymi gitarovými riffmi upevnila jeho pozíciu hlavného skladateľa. Liam sa sústredil najmä na spev, zatiaľ čo Noel bol tou kreatívnou silou, ktorá formovala zvuk a charakter kapely. Skladby ako Cigarettes and Alcohol odrážajú životný štýl a náladu mladých ľudí v 90. rokoch. Definitely Maybe je vnímané ako album, ktoré definovalo ducha britského roku a formoval jeho smerovanie celé obdobie 90. rokov.